Deti so špeciálnymi potrebami si vyžadujú individuálny a ľudský prístup pedagóga. Presne taký im poskytnú v Spojenej škole internátnej v Michalovciach. Táto škola vzdeláva deti so zdravotným handicapom na viacerých úrovniach. Od 1. ročníka až po 9. tu majú možnosť zdravotne znevýhodnené deti získať základné zručnosti na odporúčanie Centra špeciálno-pedagogického poradenstva a so súhlasom rodiča. 33 kvalifikovaných špeciálnych pedagógov, 4 asistenti a školský logopéd sa každý týždeň venujú individuálnym výchovno-vzdelávacím potrebám žiakov v 5 zložkách. Okrem špeciálnej základnej školy internátnej a základnej školy pri zdravotníckom zariadení tu v aktuálnom školskom roku 2016-2017 otvorili základnú školu pre žiakov s autizmom, taktiež špeciálnu materskú školu pre deti s mentálnym postihnutím a materskú školu pre deti s autizmom. Typickými príznakmi autizmu je neskorý nástup reči, dieťa nerozumie významu úplne jednoduchých slov, má stereotypné správanie a dokonca nereaguje na svoje meno. Nerado sa hrá v spoločnosti detí. Keď sa mu naruší jeho stereotyp, je veľmi nervózne, dostáva sa až do afektu. Často sa k tomu pridružuje napríklad aj sebeubližovanie, alebo ubližovanie iným deťom. A jednou z hlavných výhod, že deti sú vzdelávané u nás na škole, je to, že deti začínajú mať radosť zo života. Že nie sú utláčané, nie sú možno šikanované, nie sú niekde v kúte, ako keď sedia na základnej škole, ale môžu sa prejaviť. Dieťa sa zmení možno z toho utiahnutého dieťaťa na sebavedomé dieťa, ktoré rado pracuje. Som veľmi spokojná, dobre, že mali medzi kolektívom, medzi detičkami. Dobre, že otvorili tú školku. Viac sa naučí u školke, aj basničky, aj tancuje u školke, aj baví sa so hračkami. Edukáciu žiakov zabezpečujú odborní zamestnanci nielen svojim citlivým osobným prístupom, ale najmä špeciálnymi vyučovacími metódami a postupmi. Jedným z nich je aj výučbový program TEACH. Deti potrebujú mať štrukturalizované prostredie. Pracujeme v boxoch. Každé dieťa má svoj vytvorený denný režim. Jedná sa vlastne o rozvrh a vlastne cez obrázky komunikujeme. Pri týchto poruchách autistického spektra deti potrebujú mať vizualizáciu. Čo idú robiť? Postupne po kročíkoch. Dieťa si vezme obrázok, čiže piktogram, ide na svoje pracovné miesto, ktoré je mu určené, a pracujeme spolu. Napríklad, keď ide čítať, vezmeme si obrázok, ideme čítať. Keďže pozornosť je u týchto detí limitovaná, v triedách je vytvorený priestor pre relaxáciu. V škole je zriadená oddychová miestnosť so suchým bazénom, ktorú žiaci navštevujú za odmenu. Najväčší rozdiel pri vzdelávaní mentálnych nepostihnutých žiakov u nás na škole a napríklad pri vzdelávaní žiakov v bežnej základnej škole je ten, že v našich triedách je nízky počet žiakov. To je najväčšia výhoda, lebo každý učiteľ má možnosť pracovať s dieťaťom individuálne podľa jeho možností. Napríklad abeceda sa preberá v 1. a 3. ročníku. Nepreberáme ju do pol roka ako bežnej základnej škole. Hlavným predmetom je na rozdiel od klasických základných škôl výučba pracovného vyučovania. Vďaka nemu sa deťom s mentálnym postihnutím rozvíja jemná motorika. Učia sa stríhať, zoraďovať veci, navliekať korálky. Potom sa rozvíja aj tá grafomotorická stránka, myslenie jeho. No, vo vyšších ročníkoch sa pracuje napríklad s kovom, s drôtikmi, s drevom. Deti sa učia hoblovať, pilovať. Žiaci sa ochotne zapájajú do mnohých aktivít školy, kde s radosťou a entuziazmom prejavujú svoju šikovnosť a tvorivosť. Sme sa zúčastnili prezentácie Srdce ako dar. Naši žiaci sa zapájajú do aktivít, ktoré organizujeme na našej škole. Napríklad v jeseni máme šarkaniádu, deň jablk, deň mlieka, deň zdravej výživy, týždeň športu. Všetko funguje formou hravého učenia. Z Michaloviec Martina Mištaničová.